Drony dnes vidíme všade, vo vzduchu, na zemi aj pod vodou. Každý vývojár dronov však zápasí s otázkou, ako odladiť konštrukciu, aby bola ľahká a zároveň extrémne odolná. V tomto procese poskytuje 3D tlač nenahraditeľné výhody. SLA a SLS technológie dnes umožňujú vyrábať plne funkčné, misii pripravené drony bez kompromisov v pevnosti hmotnosti či dokonca voči vode a UV žiareniu. SLA ponúka širokú škálu materiálov, nárazu vzdornosť, tepelnú odolnosť, dokonca vodotesnosť aj pri vysokom tlaku. SLS zas vytvára ľahké, vysokopevné diely z nylonu 12 stav, ideálne pre rám, kryty a montážne prvky. Najväčšia výhoda, ak sa niečo pokazí, nemusíš čakať na dodávateľa. Diel vytlačíš, upravíš, otestuješ, nasadíš. Bez nákladných foriem, bez dlhých dodacích lehôd, bez závislosti od dodávateľského reťazca. 3D tlač umožňuje rýchle prototypovanie, malé série aj výrobu priamo v teréne. Prostredí, kde rozhodujú dni, nie mesiace. Budúcnosť výroby dronov už nie je len o lietaní, je o flexibilite.